V novom diele fejkového Minecraftu Block Crazy. V tomto videu si budem vylepšovať toto tu, aj zväčšovať zároveň. A toto je pre začiatok asi všetko, tak môžeme začať. Naozaj prosím, dajte odber a like. Chcem dosiahnuť nejakých 500 odberateľov zatiaľ a potom budeme mať ďalšie ciele. A to teda môžeme začať. Takže ja som si v offscreene tu kúsok začal stavať rozšírenú farmu na melón. Lebo melón je dosť dobré jedlo, pretože z neho dropuje z jedného melóna viac melónov, nejakých 5 až 7. Tak som sa rozhodol, že postavím si farmu na melón. Nebude zase až taká gigantická, proste bude taká malá, skromná farma na melón. Tak ja si zbehnem po motičku. Tu dáte je. A tu je, dobre. Ok, dám si čo mám z toho sekery. Proste náhodná pozícia. A teda to zuráme a zasadíme tu melóny. Takže jedný melónový semena mám a vykraftím aj ďalšie. Koľko z jedného melónu dropuje semen? Iba jedný? Ok, dobre, no. Také čo už. Ale mám ešte tu dosť melóny, takže ho budem môcť jesť. A teda si tu zasadíme melóny. Čo? Real? Naozaj? To sa nedá jak natočiť. To musí byť naozaj, že tu. Ok, dobre, sme na plánu. Čiže si melóny vymýšľajú to svoje. Takže to robíme kúsok inak. Dobre, takže s motikou to tu zoráme. Čo je toto bude platiť? Takto. A mal by. No ok, potrebujeme rozkraftiť ďalšie melóny. OK. Okrem toho, ja by som si to ešte chcel postaviť. Neviem, či to budem môcť nazvať farmou úplne, ale bude to niečo také, ako je farma. Ale bude to na... Ale... OK. Ty typek. Ok, pozhliadame sa, či tu nie sú nejakí mobovia. Určite si tu dám sekeru. Ok, asi ten pavúk je jediný, kto by ma tu mohol štvať. To ho zabijeme. Ok, na 3 hity výborné. A teda ideme. Ja by som si to chcel postaviť nekonečný zdroj vody. Dobre, co sa mi tu stále nechce tu ísť. Aha, ok, dobre, na niečo som prišiel. Ok. Takže ideme teda túto nejak urobiť. No, tu ja by som toto ešte dosť zväčšil. Takže toto budem musieť prerábať. Toto tu zničíme. Toto proste bude, že mega terasa. Najväčšia na svete.
Ok, ja tieto bambusy tu budem musieť zničiť, bohužiaľ. To je meč, na to je meč dobrý. Toto som až nemusela si robiť. Tu si dám bambusy do inventára. A ich tu zasadíme. Tak a tak nejak zatiaľ. A tu teda takto tu zväčšíme niečo. Vidíte to zase až nejaké mega zväčšenie. Alebo možno urobíme to, nech to je mega zväčšenie predsa len. A na to budem potrebovať aj dosť dreva. Tak toto si teda zoberiem. A si to rozvrchneme, že ako by sme to mohli urobiť. Ja tu nám musím skopať tento terén. Jeho máme pripravený na stavbu. Ok, inak takto by to mohlo stačiť, si myslím. Si dáme tohto. A teda, ako by sme to urobili? Takže ja si to tu nejak urobím, že takto to bude. OK, a to akože sa úplne zväčší tá terasa v tomto diele, plus off screen. Že predtým to bola taká mini 5x5 zväčšenie domu a teraz to je už úplne že gigant. OK, takže tu ja to ešte nejak prispôsobím. Nech to vyzerá čo najlepšie. A čo najnormálne vygenerovanejší je... Nech to nevyzerá, že to bolo nejaké divné zmeny. Teraz vyzerá to normálne. A myslím, že sa nám to aj celkom darí. Tu máme obrovský nový priestor. Super. Ja to idem si teda... Ok, ja si tu odložím bambus. Aj string si tu odložím. Toto. A tu nám máme až 9, super. Super, máme až 9 tohto tu vecičky. Ale tak nám to bohužiaľ stačiť asi nebude. A možno aj hej. Presne. Výborne. Super. Úplne presne na jeden kus. Dobrá, teda, jak to tu urobíme? Chcel som to urobiť takú farmu na kakaové bôby. Čo neviem, či budem môcť nazvať farmou, ale by som to nejak takto mohla aj nazvať. Takže na to tu nadám hlinu. Aj tu ešte asi. To nebude ani farma. To len takže tu vlastne potrebujem to džungľové drevo, ktoré našťastie mám. Nemusím ísť do džungle, lebo ho tu pestujem. Ja som si všimol jednu vec. Viete, že v predošlom diele sa mi to kúsok buglo. Mi ťuklo, že som vlastne získal pod tej čarodejnici dosť vzácnu vec a to je tento elixír hojenia. Čo je celkom akože dobré, za to bugnutie možno to aj stojí. Ale tu nám nič nevyrastlo reálne, to je hrozné. A to mnoho narastie hrozne pomaly. Ok, ja sa dohylujem. A počkám, že kým sa budem môcť vyspať.
Ok, zatiaľ sa môžeme ešte pozrieť hore. Wow, to je strašne extrémne. Wow, to je masívne doslova. To je extrém. A teraz to už tak dore nie. A to jak rýchlo sa zafarbí. O, ten západ slnka, to je extrém, že reálne. A to som iba na mobile. Ja nesom na počítači, ja som na mobile. A na môj mobil ja mám klasický Samsung Galaxy A8 len A8 reálne a akože dobrý výkon. Ok, ja to robím takto, že tu postavím dve takéto a vlastne mal by som tu mať niekde kakaové bôby české. Vlastne to za to vymením na to. To vlastne by sa mali dať tu. Áno, takto. A z nich by potom malo dropnúť viac. Takže zatiaľ si ešte... Koľko som ich mal? Asi 8. A na tento to dáme až potom. Čo som dal tu na možno? Nejakú farmu? No to úplne neviem. Ako je farmu na bambus tu mám. Ok, ďakujem, že som povedal bambus, lebo by som si ináč asi nespomenul na to, že vlastne máme to vysadiť bambus. To nás mám v české bambus. A ideme ho tam vysadiť. To vidíme týmto špeciálnym vchodom, teda respektíve východom. To sa využíva aj. Tu má ešte tento terén, by som tu opravil. Aj upravil. Takto teda. Pozor. Dosť bambusov tu bude, ale akože dobrý nápad som mal, že si takto zväčšiť terasu. Vlastne teraz ideme tu hore, pozor. A to už máme, ok. A tam už aj to jak rýchlo rastú tie kakaové bôby reálne. Vyskúšam, mám nejaké kosti? Mám nejaké kosti? To úplne neviem. Asi moment. Mám dve. Takže si zoberiem bone mealy. A vyskúšam niečo. Tie kakaové boby, že či sa dajú vybaunmilovať. Aha, toto je už maximum. Ok, takže takýto gigant má byť hotový kakaový bob. Super. Som myslel, že sú posledky menšie, no. A ešte jednu máme. Super. Dobre, že sme si jednu nechali. Tu na tate mám jeden. Tak, a toto. Tak, toto. Ja sa rád veci organizujem. Ok, takže ja toto tu nejak čím to mám zničiť? Týmto? Koľko nám z toho draplo? Ok. A z tohto, pokiaľ viem, by sa malo dať urobiť z hnedé farby von. Toto sa nám možno aj zíde. A z tohto potom nejak by sa malo dať urobiť aj cookies. Vlastne sušienky v slovenskej verzii. Čo je celkom dobré. Toto tu. A tu porozmýšľam, že čo by som tu dal. Ale keď budem rozmýšľať, tak toto video už končí.
Dosť dobré veci sme tu robili. Naozaj. Dúfam, že mi tu nejaké veci vyrastú. Hlavne nejaký melón. A to je zatiaľ všetko, tak prosím naozaj dajte odber a like a čaute.